Ahojte, detičky. Dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, prečo neopakujeme po iných ako papagáje. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní. Ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mamka prečítala Mojkáčikovi na dobrú noc rozprávku o šikovnom papagájovi, ktorý opakoval po ľuďoch. Na ďalší deň ráno si Mojkáčik povedal, že sa bude celý deň hrať aj on na papagája a bude po všetkých opakovať. Mamka ho ale upozornila, že my ľudia sa nemáme opakovať. Opakujú len papagáje, keďže sami nerozprávajú a preto nás v tomto napodobňujú. Mamka sa ho opýtala, čo si prosí na raňajky a Mojkáčik odpovedal. Prosím si presne to, čo máš aj ty, mamka, na raňajky. Mamka si dávala často na raňajky chlebík so salámkou. Počúvala jeho želanie a dala mu, čo si poprosil. Mojkáčik síce nebol nadšený, radšej by mal guličky s mliečkom, ale predsa zjedol chlebík, aby splnil, čo povedal. Keď sa obliekal do škôlky, povedal mamke. Prosím si namiesto trička košieľku, aby som vyzeral presne ako ocko, keď sa oblieka do práce. Mamka nenamietala a pripravila mu košieľku. Keď mal v škôlke niečo namaľovať, pani učiteľka si myslela, že je oblečený preto, aby išli po škôlke na nejakú oslavu. Všetkým dala vodové farby, štece, ale Mojkáčikovi podala len farbičky. On sa opýtal, prečo som nedostal farby a štetec ako ostatné detičky? Ona mu vysvetlila, že keďže má peknú košielku nechcela, aby si ju pošpinil od vodových farieb. A tak si pomyslel. Tá košielka nebol až taký dobrý nápad. Ocko sa v kancelárii od ničoho nezašpiní, ale ja by som mal teraz na sebe určite radšej tričko a maľová s farbami, keď ich mám radšej ako farbičky. Keď sa detičky chystali na prechádzku, obul si namiesto topánok gumáčiky, keďže opakoval po kamarátovi. Ale na ihrisku si hneď pomyslel, tie gumáčiky nebol dobrý nápad, lepšie sa mi behá v topánkach ako gumáčikoch, keď neprší. Keď pre neho prišla mamka, išli do obchodu. Opýtala sa ho, na čo má chuť. Vybral si keksík presne taký istý, aký mal v ruke chlapček pred nimi. Keď si ho otvoril, zistil, že taký vlastne nemá rád a ponúkol ho mamke. Nemal teda žiadnu sladkosť a pritom si mohol vybrať niečo, čo má tak veľmi rád. Napríklad žuvačky, s ktorými je zábava, keďže sa z nich robia bublinky. Keď prichádzali domov, pred blokom stretli suseda, ktorý sa opýtal, či sa k nemu Mojkáčik nepridá na kolobežku. Mojkáčik súhlasil, aj keď už pár dní hovoril mamke, ako by rád išiel na bicykel. Keď skončil s kolobežkovaním, povedal mamke, že sa teraz ide bicyklovať. Ale bolo už veľa hodín a preto bol smutný, keď sa mu nesplnilo jeho prianie a išli už rovno domov. Na druhý deň sa mali ísť strihať. Plánoval si nechať urobiť obrázok blesku. Keď sa ho pani kadernička opýtala, ako sa chce ostrihať, odpovedal, že presne tak, ako ostrihala toho chlapčeka pred chvíľou. Pani kadernička mu urobila účes, aký si poprosil. Prišli domov a ocko sa ho opýtal, kde má blesk, na ktorý sa tak tešil. Mojkáčik so smutnými očkami odpovedal.
Zase som sa opakoval ako papagaj po niekom inom a nemám nakoniec blesk, ktorý som tak veľmi chcel. A tak objal mamku a povedal: Ďakujem, že si ma opäť niečo naučila. Už sa nebudem opakovať po iných. A teraz nakoniec si zopakujeme. Čo sa môj káčik v dnešnom príbehu naučil? Áno, správne. Keď opakujeme po niekom inom ako papagaj, nemusíme byť z toho šťastní. Na raňajky mal môj káčik salámku, aj keď by radšej mal guličky s mliečkom. V košielke si nemohol maľovať farbami, ktoré má rád. Gumáčiky tiež neboli dobrý nápad na naháňačku, keďže na ihrisku nepršalo. Nestihol sa pobicyklovať, keďže sa kolobežkoval presne ako kamarát. A nakoniec nemal ani od pani kaderníčky vystrihaný blesk, ale hviezdičko, ktorú vlastne nechcel. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.